Príde deň, keď deti zjedia kľúč od dverí tajomstva. Už ho nevídajú, už v nich zapadá čo deň do hlbšie, už neprekročia prach zavretých dverí, už nikdy viac. Čas je veľký fenomén, nik ho nezastaví. Plynú dní a my si to neuvedomujeme až dnešný deň. Ďakujeme všetkým za dobro aj za zlo. Oba prvky predsa prešľú z kameňa sochu. Týmito slovami ďakujeme, že máme za čo ďakovať. Keď školský zvonec posledný krát zazvoní, my deviatáci odchádzame zo školy. Slza sa skotúľala na líce, že tu ostaňujú po nás prázdne lavice. Boli to chvíle plné radosti, ale aj bezstarostnej mladosti. Veď už sme 9 rokov chodili a tieto predmety sa učili. Slovenčina je matkou nášho jazyka, kde základom bol prvý šlabikár a pravopis nám dodnes uniká, s vybranými slovami si nikto netýka. Matematika, kto by ju mal rád a so vzorkami bol kamarát? No ščítať, deliť, násobiť, to musí vždy len presne byť, veď bez počtov sa správne nedá žiť. Dejepis, to je kus zácnej histórie, vedieť to, kde sa ako žije, od faraónov cez dinosaurie kosti, pozerať do vzdialenej minulosti. Geografia naučila nás svet ovládať a prstom po mape cestovať. Spoznávať hory, rieky, doliny i veľké mestá či malé dediny. Chémia, sú vzorce, čísla, kyseliny. Spoznávali sme jej rôzne súčeniny. Rozhory, pokusy, vedomosti sú základom ďalšej vzdelanosti. Fyzika nás naučila, čo je hmota, čo je sila a odhalila nám zákony prírody, keď vedeckou metódou nácel sa kamene do vody. Biológia sú ryby, motýle, robáky, aj na oblohe biele oblaky.
V záhrade kvety, v lese stromy, v podzemok bane, v horách lom. Angličtina na dnes vo svete letí, učia sa ju už od malička deti. Do you speak English? Tak sa pýtajú, keď nám dvere do cudziny otvárajú. Informatika je moderný predmet, ktorý dnes ovláda celočký svet. Internet, počítače a naše vedomosti sú krokom do vzdialenej budúcnosti. Ruština, slovanský jazyk, nášmu podobný, je v dnešnej dobe stále potrebný. A 1, 2, 3, 4, 5, tak nás učili jazykom počítať. Technická výchova, majstrovstvo zručnosti, tam sme sa síce rezať, pieliť dosky neučili, niektoré pomôcky vždy sme rozhádzali a na koniec hodiny zorne upratali. Telocvik bol najmenší predmet, kde futbal sme hrali i robili premet. Volejbal hádzal na ihrisko, to bolo naše obľúbené cvičisko. Hudobná výchova, to sme sa tešili, moderné pesničky, radi si môtili. Country či ľudovky, všetky letia svetom, hodinu končíme tým spoločným rechom. Výtvarná výchova, to sú farby štece, keď si malujeme, domov sa nám nechce. Svet je plný farieb, pozrite sa predsa, vnímajme ich spolu očami umelca. Keď sme ako maličky a školy prekročili, učitelia z ročníkov 1 až 4, vy ste nás prvé písmenka učili. Zasieli ste do nás zrniečka múdrosti a tým dali základ našej vedomosti. Ujo školník, aj vám pekne ďakujeme, že ste sa starali, či v lete, či v zime. Kedy kucháročky, dobre ste varili a špinavé riady vždy čisto umeli. Keď sme išli z triedy, kde zdvihli stoličky, za nás to spravili naše upratovačky. Pani ekonómka, správca PC siete, kde ste sa starali, keď to dobre viete. Učitelia naši, to ste boli vy, ktorí ste nás tieto predmety učili. Vám patrí teraz naša veľká vďaka každého deviatáka. Za všetko to, čo dnes vieme, vám z celého srdca ďakujem. A vy spolužiaci, čo tu ostanete, tú našu štafetu po nás preberáte. Ďakujeme všetkým, čo sú teraz v práci, učíme sa s vami, vaši deviatáci. Jeho poslednú stranu a spomienka na prežitý čas je udeli bodku. Nelúčime sa však len so školským rokom. Zostáva nám milá povinnosť odprátiť na novú cestu vás, milí deviatáci. Určite si každý z vás spomenie na uplynulých 9 rokov a zvlášť na prvý deň v týchto laviciach, keď ste sa s novými staskami na pleciach prekročili prah našej školy. Uvideli ste veľkú budovu, plnú detí a chaosu, no časom ste si zvykli a našli dobrých priateľov. Spýtate sa, čo sa odtedy zmenilo? Odpoveď je jednoduchá. Vy. Pani učiteľky vás naučili čítať, písať, počítať a zoznamili ste sa s tajomstvami prírody či histórie. Teraz si užijete prázdniny a v septembri opäť prídete do jednej veľkej budovy, kde si nájdete nových priateľov. Zažnete život ako stredoškoláci. Vaše kroky povedú po nových cestách a tie napíšu príbehy v nových laviciach. Dnes sa končí krásne a bezstarostné obdobie vášho detstva. Nezabudnite na nás, na školu, ktorá vás priberala do života a jej učiteľov. My, 8. dnes preberáme od vás 9. štafetu. Máme z toho radosť.
veď budeme najstarší a najskúsenejší na škole. No s radosťou prichádzajú aj obavy, pretože byť deviatakom je tiež veľká zodpovednosť. Dúfame, že v tejto skúške obstojíme a opustíme brány tejto školy s hrdosťou, rovnako ako vy dnes. V mene nás všetkým vám chcem zaželať veľa úspechov a mnoho šťastných dní. Posledný krát si vyhľadajte minúty na tejto škole. Tu, kde ste strávili dlhých 9 rokov. Posledný krát pre vás dnes zás je zvonček základnej školy. Dovidenia, milí deviatáci. Mám ešte v pamäti tie chvíle, keď ste s mamičkami sedeli na chodbe školy a bojazlivými očkami sledovali, čo sa to vlastne deje. Teraz už stojíte ako suverénne dievčatá a chlapci. Ktorí dosiahli svoje mety, dosiahli ste len, čo ste mohli dokázať. Stal sa z vás vyzretý kolektív, ktorý ukázal svoju zrelosť práve v 9. ročníku. Niektorí z vás reprezentovali školu matematiku, slovenskom jazyku, fyziku, vo výtvarnej výchove a športe a takto pomohli zviditeľniť našu školu na verejnosti. Ďakujem vám za to. Vo vašich mysliach iste víria myšlienky o nových kolektívoch, priateľstvách a slobodnejšom živote. Dovoľte mi upozorniť vás aj na odvrátenú stránku. Veľa slobody môže niekedy uškodiť. Skupina, akože priateľov, môže stiahnuť na dno spoločnosti. Nové kolektív